Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojimi hostiami sú reportérka denníka N Ľudmila Kolesárová. Ahoj Ľudka. Ahoj Monika, dobrý deň. A komentátor denníka N Tomáš Galis. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Ja len poviem, že Ľudmila nie je v štúdiu, ale je u seba v Poprade, teda nie v Poprade, ale v Smižanoch. Blízko, ale dúfam, že sa budeme dobre počuť a my sa tu v štúdiu aj vidíme. A budeme sa rozprávať o tom, či je Slovensko kultúrnou krajinou. Slovenská facebooková politická scéna tento týždeň prerazila ďalšie dno, aspoň takto nazvala aj prezidentka Zuzana Čaputová, a to vtedy, keď poslanec pochádzajúci od fašistov Tomáš Taraba zverejnil fotku umelecky naličenej céry pani prezidentky Emy, ktorá pracuje aj ako modelka, a vystavili ju tak obrovskému linču a nenávisti svojich fanúšikov. Ľudmila, čo si pomyslela, keď si to zbadala, a čo sú to za ľudia, ktorí takto agresívne komentujú 17-ročné dievča? No, priznám sa, že mňa to až tak veľmi neprekvapilo, pretože sledujem túto skupinu politikov, ktorí základným zmyslom existencie je získavať popularitu šírením vášni na sociálnych sieťach. A oni tú hranicu naozaj posúvajú každým dňom a jedného dňa muselo prísť aj toto. Skôr bolo dôležité, že čo sa stalo potom. Veľmi pozitívne hodnotím obrovskú reakciu verejnosti aj ďalších subjektov, pretože to sa nedieje pri každom nenávistnom komentári. Takže toto je veľmi pozitívne. Ďalej, poslanec Taraba nakoniec situáciu využil vo svoj prospech a stal sa mučeníkom a chlapsky nepriznal vinu, ale trošku mi to prišlo ako malé dieťa, keď všetci dookola vedia, že klamalo, ako vec myslelo, ale on tvrdí zarito niečo iné. A potom sa ešte udiala taká vec, že v parlamente poslanec Benčík chcel sa venovať tejto téme a otec 11 detí, Boris Kolár, mu povedal, že nech si takto nerobí reklamu, takže to bola taká výpoveď o stave spoločnosti celé asi. Tomáš, čo vieme vlastne o poslancovi Tarabovi? Že je to hlupák. To teraz dokázal už neviem koľkýkrát. Ja musím povedať ešte ale k tej prvej otázke, že nedie sa to len v týchto kruhoch. Ja mám jedného známeho na Facebooku, ktorý podobným spôsobom použil fotografiu Ficovho syna, ktorý sa tam na tej fotke tváril tak namusúrene. A takisto nič až akože také zlé k nemu nenapísal, ale vedel, aké budú reakcie jeho vlastne kamarátov. Čiže tie sociálne siete skrátka tak fungujú. Ty už máš nejakých svojich fanúšikov a tušíš, čo od nich môžeš čakať. A keď stačí dať, že neutrálnu fotografiu a neutrálny popisok, a je jasné, že sa tam zbehnú ľudia, ktorí budú šíriť vlastne len blúdy, nenávisť a zlé veci. Okrem toho teda, že Taraba je veľmi blízky človek trestne stíhaného podnikateľa Petra Košča, s ktorým podnikal, tak je to teda fašisticky orientovaný poslanec, nenávidí menšiny, a jeho reakcia na to bola, že to je vlastne jeho šikana. Že keby niekto dal na Facebook fotku jeho syna, ako dáva gól, a povedal, že to je nádejný futbalista alebo hokejista, takže jeho by to potešilo. A mnohí tú jeho reakciu hodnotili ako zbabelu. Prečo? Prečo? Pretože fašistickí poslanci sa tak správali vždy. Stačí si spomenúť na poslanca Mizíka a jeho keci o tom, že on vlastne neovláda počítač, to bolo vlastne to bolo priamo na súde. A súd mu dal za pravdu, žiaľ. Stačí sa pozrieť na Kotlebu a jeho šeky na 1488 eur s tým, že však to sú len tak náhodné čísla, kde všade sa používa takáto kombinácia čísel, niečo stojí 1488. Jednoducho oni jedným okom pomrkávajú po tých svojich voličoch, že aha, aký sme my odvážni, toto my robíme, ale keď už majú za to dnes zodpovednosť, tak proste sa tvária, ozaj, ako povedala Ľudmila, že ako malé deti. A prečo tento typ nenávistnej politiky vôbec funguje na voličov? Aby som ďalšieho fašistu parafrázoval, nie som psychológ, ale podľa mňa spoločný nepriateľ je veľmi takým dobrým tmelom nejakých skupín.
Ukazuje sa to napríklad aj pri týchto fašistoch, keď si teda nájdu nejaké obete, na ktoré sa vlastne potom môžu, na ktorých sa môžu vyvršiť, spája ich to jednoducho. Veď sme to videli v histórii veľakrát, že máme nejakú skupinu, ktorú teraz ideme linčovať, či už verbálne, alebo skutočne, a to nám dáva pocit nejakej súnáležitosti. Je to veľký tmel. Ludmila, často sa tie sympatie ľudí k fašistom vysvetľovali tak, že tí samotní ľudia nie sú fašisti, že oni sú len zúfali zo svojej životnej situácie, nevzdelaní a hľadajú skrátkovité riešenia. Čo si myslíš ty? No, musíme si priznať, že je tu veľká skupina ľudí, ktorí sú naozaj nespokojní a neprávom, pretože už v predošlej vláde a dlhé roky zažívali nejakú neprávosť. Zoberme si len, koľko rodičov, jednorodičov sa nevie dostať k výživnému, alebo ako fungujú exekúcie na Slovensku a podobné záležitosti. Takže a teraz aj so zmenou vlády zase na druhej strane prišlo k mnohým komunikačným zlyhaniam a tí ľudia nedostali pocit, že veci budú vyriešené, že sa budú mať lepšie a tým pádom áno, hľadajú tie skratkovité riešenia. A hnev zaslepuje. Ťažko, aj keď sa dejú dobré veci, tak ťažko vyberať hrozienka zo zhoreného koláča. A ja si myslím, že by sme im mali hovoriť, že zakrývať si oči pred tým, že niekde popri tých riešeniach je aj fašizmus, je veľmi nebezpečné a môže to z nich robiť fašistov, ale ja si nemyslím primárne, že sú fašistami a veľmi sa musíme koncentrovať na to, aby aj tie problémy spoločnosti boli riešené, ktoré z nich tých zaslepených robia. Myslíš si, že Tarabovi toto skôr pomohlo? Čo sa udialo? Tak minimálne mnoho ľudí, aj Lucia Nicholson spomínala, že sa dozvedelo, že kto to vôbec je. A áno, trošku sa obávam, že mu to pomohlo, lebo jeho popularita sa ešte zvýšila, aj keď v tých vodách už lovil dlžky, ktoré dnes viac menej mu nejaké sympatie prejavujú, ale sila značky pre určitú skupinu ľudí veľmi vzrásla. V Bratislave sa tento týždeň uskutočnil aj protest a bol to protest žien proti ďalšiemu návrhu Anny Záborskej, ktorý sa týka sprísnenia podmienok interrupcií. Tomáš, je toto stále politická téma, ktorá môže mať vo verejnosti odozvu? Akože môže. Má. Má. Podľa mňa to bude v nasledujúcich rokoch a desaťročiach, pretože deje sa to, že sa stačí pozrieť, v Spojených štátoch sa to deje, deje sa to v súčasnosti v Číne, v Salvadore, v Poľsku to bolo pred rokom. Jednoducho, to nie je téma, ktorá sa raz a navždy vyrieši, lebo tak naražajú tu na seba dva princípy. Jednak možnosť ženy alebo kohokoľvek rozhodovať o svojom tele. To máme vlastne aj v prípade vakcinácie. A druhý princíp je, že čo je to človek? Čo je, existuje väčšia otázka, než čo je to človek? Samozrejme, bude to stále vyvolávať vážne. To som si istý. Čiže je to stavka na istotu? Určite. V prípade politikov? Áno, áno. Aj z jednej, aj z druhej strany? Ale áno. Veď takto. Anna Záborská, som si istý, že keby to mohla presadiť, tak presadzuje úplný zákaz interrupcií. To je jasné. Neviem, či politici z druhej strany, z druhého brehu, ak sa to dá povedať, by hlasovali v prípade možnosti, že ukončiť tehotenstvo až do dátumu pôrodu, ako je to napríklad v niektorých štátoch Spojených štátov. Ale minimálne už len to, že môžu reagovať na tú Záborskú a aj reagujú, tak im prináša body u svojich voličov zase. Ale zase je fakt, že oni tie témy neotvárajú. Neotvárajú, hej, to je pravda. Ludmila, neviem, či ťa vnímam správne, keď poviem, že si konzervatívec. Ako ty vnímaš, keď sa tieto témy otvárajú v parlamente? Inak je zaujímavé, že slovo konzervatívec nemá ženský ekvivalent, som si teraz uvedomila. Neviem, že odkiaľ to pramení, že či možno, že nie priamo odtiaľ. Ale ja si nemyslím, že som konzervatívec. Ja som, akože nazvieme to, že veriaca. A
Ako to celé vnímam? No tak hlavne ja som veľmi veľa rokov pôsobila aj ako dobrovoľnička, aj profesne v charitatívnej oblasti a veľmi dlhé hodiny a dni a týždne som strávila v prostredí, kde bolo naozaj zložité to sociálne prostredie a veľmi veľakrát sa stalo, že muž si vypil, večer prišiel domov, zbil ženu, vyliezol na ňu, urobil jej dieťa, ktoré ona naozaj nechcela, nechcela ani tú bitku, nechcela ani, aby ten muž prišiel opitý domov. A preto ja mám pocit, že v takej spoločnosti, ako keby, že my nemáme právo dnes ženy v ničom obmedzovať, len im niečo ponúkať. Je pravda, že ako keby, že aj návrhy, ktoré v súčasnosti spôsobili tú veľkú diskusiu, sa tak tvária, že len ponúkajú, ale ja nemám pocit, že len ponúkajú, ale tiež si uvedomujem to obmedzovanie, nemám pocit, že na to dnes máme právo a je otázka, či na to vôbec spoločnosť niekedy bude mať právo, lebo pre mňa interrupcie sú zlé, ale ja si nemyslím, že pre niekoho sú dobré. A presadzovanie náboženských dogiem, akože to je zase len nejaké vyberanie nejakej jednej témy, kde tá skupina ľudí, ktorá ju presadzuje v mnohých iných témach, hrubým spôsobom zlyháva. A napríklad téme ochrany života, povedzme práve paktovaním s extrémistami, ale aj v mnohých iných. Takže ja nemám pocit, že na toto máme právo. Tak to je, nie som si istý, že či je toto zrovna, že predĺženie času zo 48 na 72 alebo 96 hodín, že či je toto zrovna presadzovaním náboženských dogiem. Ja rozumiem tomu argumentu, keby ho použili teda tí zastancovia interrupcií, že argument kľského svahu, že tu nám máme nejaký návrh a potom sa postupne kľským svahom dostaneme až k úplnému zákazu. Keby toto teda, tomuto by som ho rozumel. Ale to je asi aj to, čoho sa tí liberáli boja, nie? To je zvláštne, že zrovna konzervatívci tomuto nerozumejú, lebo konzervatívci argumentujú kľským svahom napríklad pri eutanázii, že najprv dáme terminálne chorým, potom, ja neviem, aj unaveným životom a nakoniec sa to skončí eutanáziou detí. Čiže tomuto by tiež oni mali rozumieť, neviem prečo teda tomu nerozumieť. Ale myslíte, že ja tomu nerozumiem? Hádžem to do vreca konzervatívci. Lebo ja to tak vnímam tiež, ja neviem, akože v čom sme sa teraz nezhodli. Myslíte si, keď sa pozrite na tú politickú scénu, Tomáš, že o tom vieme slušne diskutovať? Vôbec. Tu ja keby bol, že... A teraz to vyzerá aj medzi nami, ako keby to bol dialog hluchých. Nie. Mám pocit, že... Ako keby, jedna strana nepočúva vôbec druhú a ide to tu len medzi, od jedného mantinelu k druhému. Musím povedať, že ja neviem, v tomto súhlasím napríklad so Štefanom Hríbom, ktorý asi pred týždňom alebo pred dvomi napísal, že sme proste necitliví jeden voči druhému a nedokážeme sa počúvať. Aj ty máš taký pocit, Ludmila? Ja mám pocit, že vo verejnom priestore je to presne tak, ako Tomáš povedal. To znamená, že vo verejnom priestore neprebieha žiaden dialog, len bitka. Ale niekde existuje aj iný priestor, kde mám pocit, že sa o tom ľudia vedia zhovárať, nevedia nájsť zhodu, lebo ona sa prakticky nedá nájsť práve presne preto, prečo Tomáš povedal. Ale vedia sa o tom slušne rozprávať, vedia si argumentovať, ale vo verejnom priestore sa tak nedieje. A to je asi aj veľká chyba. Neprotestovalo sa teda len v Bratislave a nielen kvôli interrupciám, ale aj v iných mestách a to kvôli národným parkom. A to sa práve dialo v regiónoch. Ludmila, vieš, prosím vysvetliť, o čo ministrovi Jánovi Budajovi ide a prečo je tá téma národných parkov dôležitá? Viem to vysvetliť aj preto, že žijem vlastne medzi dvoma národnými parkami a tá téma sa ma aj akože ma zaujíma, keďže žijem medzi Slovenským rajom a Tatrami. A základný princíp reformy, ktorú Ján Budaj chce presadiť, je ten, že sa presunie správa pozemkov z
z rezortu ministerstva pôdohospodárstva pod rezort životného prostredia. To znamená, že pozemky budú mať v správe národné parky. Doteraz ich mali v správe subjekty, povedzme, že štátne lesy a iné subjekty z rezortu pôdohospodárstva, kde bolo cieľom hospodáriť v lesoch, to znamená ťažiť, sadiť, ale úplne iné ciele má rezort životného prostredia a národný park, to je tá ochrana prírody. Čiže ten presun pozemkov až umožní to, aby sa naozaj tá príroda v národných parkoch chránila. A tak máme šancu sa priblížiť tomu normatívu, pretože národné parky vo svete majú až 75% územia bez zásahu. Na Slovensku je bez zásahu v národných parkoch, povedzme napríklad v Slovenskom raji, je to 25%. To znamená, že na zvyšných troch štvrtinách stretnete harvestor alebo nájdete guľatinu popílenú a stále sa čudujete, že v národnom parku sa ťaží. Ale ak sa presunú tie národné parky, teda tie pozemky pod správu národných parkov, môžu ich chrániť a môžu zároveň teda postupne obmedzovať ťažbu a zároveň aj výstavbu. A dobre, ale kto sú tí ľudia, ktorí protestujú? Ktorí protestujú? Áno, ktorí protestujú proti tej zmene. Ktorí protestujú. No to sú práve tí, ktorým, ako keby, že tým, keď sa im tie pozemky vezmú, tak nebudú môcť na nich ťažiť a hospodáriť. Sú to jednak štátni lesníci, ktorí proste sú celoživotne naučení, že tie pozemky sú ich a môžu na nich hospodáriť a oni si myslia, že tie lesy bez nich ani neprežijú. A druhá skupina sú súkromní vlastníci, lebo takisto časť území v národných parkoch spravujú urbáre a to sú súkromní vlastníci, ktorí na týchto územiach hospodária. Dobre, ale taký ten jednoduchý politický argument je, že tam tí lesníci prídu o prácu. Čiže ako keby hrá sa na to, že obyčajní ľudia stratia prácu v lese. Toto je pravda? No, nemôžeme si to predstavovať tak, že dnes, keď sa podpíše nejaký zákon, tak zajtra už budú v národných parkoch len pobehovať medvede a lesné víly. Ono to nie je tak. Celá tá transformácia bude prebiehať roky. A roky, prvé roky sa samozrejme nejakým spôsobom v lesoch aj bude hospodáriť. Čiže mnohí lesníci budú ďalej pracovať v lese, ale budú tým, že sa bude hospodáriť šetrnejšie, bude ich treba ešte oveľa viac. Nepríde tam proste to zlinčovať jeden traktor, ale bude sa pracovať s koňmi alebo sa bude odkorňovať drevo. Čiže tí lesníci tú prácu budú nejakým spôsobom mať a zároveň ale bude postupný prechod na to, že tie národné parky sa stanú centrom turizmu. Bude treba sa starať o chodníky. Máme hlboko poddimenzovanú stráž v národných parkoch. Mnohí budú môcť byť strážnici. Môžu sa stále v tých horách prechádzať, ale nemusia čakať, že im proste na hlavu padne ten strom. Tomáš, Boris Kollár najprv dal súhlas pod tú zmenu zákona, ale potom ho stiahol. Dokonca bol aj na tlačovej besede s lesníkom, ktorý kandidoval za Kotlebových fašistov. Ako vnímaš tento obrat? Tak obrat. Podľa mňa ako je to typický Boris Kollár, že je to vlastne sociálny populizmus jeho strany. Keď on zacíti šancu, že môže sa postaviť za toho nejakého drobného človeka, a to bolo už pred voľbami, exekučné amnestie, neviem čo všetko, teraz, reforma nemocnic. Och, teraz tento región príde o nemocnicu, hoci teda región nepríde o nemocnicu, ale tie nemocnice sa budú reprofilizovať. Tento región zase príde o súd a tí ľudia sa nebudú môcť tam dostať. Tento región príde o pracovné miesta, tak on vždy, keď zacíti túto šancu, tak ju využije a postaví sa za toho drobného človeka. Ale zase táto téma nie je až taká ako keby elitárska, lebo keď sa na to pozrieš úplne zjednodušene, možno ako to vidí úplne najjednoduchší človek, že teda buď ideme chrániť prírodu, alebo ideme rúbať stromy, lebo asi takto je to od začiatku úplne najjednoduchšie postavené, tak nemalo by byť sympatickejšie to chránenie tej prírody? A komu? Tým ľuďom, ktorí si myslia, že teraz prídu naši susedia, môj brat príde o prácu, lebo nebude môcť rúbať tie stromy, nebude mať tú prácu. Keď to on postaví takto jednoducho, tak jasné, že môže získať nejaké body na tom. Neviem, či sa mu to podarí, ale snaží sa o to.
Ešte je tam taká vec, že to nie je len o tom, že či strátia prácu, ale pre mnohých tých lesníkov je to ideológia. To znamená, že naozaj, že môj dedo bol lesník, môj otec bol lesník, ja budem lesník a ten les si bezo mňa neporadí. A zrazu my, teda akože istá skupina ľudí, alebo tou reformou tvrdíme, že si ten les bez nich poradí. A to je tiež nejakým spôsobom ďalšie niečo, čo ich zraňuje. Samozrejme, v mnohých lesoch sa hospodáriť bude. Hovoríme vyslovene o území v národných parkoch. Ale ide to proti ich vlastnej identite to tvrdenie. Ľudmila, ty ako rozumieš tomu, že Boris Kollár je taký úspešný v slovenskej politike? No, ja tomu nerozumiem celkom, ale keby som to mala odkvotovať, tak on je dobrý rečník, reční rád, reční jazykom zrozumiteľným pre bežného človeka, loví vo vodách SNS elektorátu a ten má historické korenia, je naozaj akože stabilný. A zároveň mnohým ľuďom podľa mňa imponuje aj to, že je taký plodný, by som povedala, alebo proste naozaj istá skupina ľudí je mužov k nemu zhliada. No počkať. Ale viac asi žien. Viac žien ho volí. Áno, viac žien ho volí. No, to nerozumiem vôbec, akože v zmysle tom, že ako, nie, že by som chcela hodnotiť nejaké hľadisko estetické, ale primárne akože žena by mala mať svoju hrdosť a v tomto prípade je to dosť také nie pre ženu hodné riešenie. Raz som sa rozprávala s jednou jeho voličkou a tá mi hovorila, že je sympatické, ako sa dokáže o tie svoje ženy a deti postarať, že ona má dve práce a ten jej Andrej ako nič jej nedá. A tuto tie jeho ženy, že vlastne nemusia ani pracovať, majú byt a auto a pravidelný príjem. Tak to je možno jedno... Neviem sa do toho vžiť, musím povedať. Ale Boris Kollár, Tomáš Mavrej pri sebe poradcu pana Farku, ktorý mu hovorí, že aspoň rok pred voľbami by mal vystúpiť z vládnej koalície a chce stranu zachrániť. To by mohlo možno aj vysvetľovať také tie jeho poznámky. No tak to zjavne do roka máme voľby v tomto prípade, lebo on podľa mňa mentálne už vystúpil z tej koalície. Keď nie pred pol rokom, tak teraz určite. Ja neviem, že či existuje nejaká ešte téma, kde nie je proti koalície. Dobre, ale myslíš si, že mu to pomôže, lebo v princípe zatiaľ aj historicky platí, že strana, ktorá rozbila vládnu koalíciu, nedopadla dobre v nasledujúcich voľbách. Zdá sa, že si to tak ako nechce sám, aby to sám urobil. Nechce mať toho čierneho Petra v rukách, ale robí všetko preto, aby to skončilo. Nevidím jedinú tému, kde by pristupoval nejak konštruktívne. Dneska mali... Teraz neviem, ako to bolo. S ministrom Lengvarským. Rokovanie, vraj to rokovanie toho klubu netrvalo ani minútu. A Lengvarský odišiel s tým, že sa akože ešte dohodnú. A Pčolinský povedal, že však keď stihne obehnúť tie regióny, tie nemocnice, tak oni za to a budú s tým súhlasiť s reformou nemocnic, tak oni za to teda budú hlasovať. A to je úplne že nesplniteľná požiadavka. Až také arogantné stanovisko trochu. Ľudmila, budú podľa teba ekologické témy tie, ktoré budú stále dôležité? Lebo pre tú mladú generáciu sa zdá, že to začína byť veľká téma. Ja si myslím, že budú aj v politike stále viac bodované tieto témy. Či mladí nejak to pochopili, že v čom je tá podstata, to nie som si celkom istá, keďže nakupujú cez aplikácie každý deň nové trička a takéto, to tá fast fashion, vôbec nechápu ten princíp toho, že to je jedna z najohrozujúcejších vecí planety. Ale verím tomu, že tá téma je stále silnejšia a bude aj v politike hrať výraznú rolu. Môžem k tomu dve poznámky, také skeptické. V roku 1990 pred voľbami ľudia v prieskumu hovorili, že aké je pre nich dôležité životné prostredie, dokonca strana zelených v jednom momente strašne vyletela v prieskumoch preferencií. Skončilo to tak, že sa, teraz neviem, že tuším 3% dostali, že ledva sa dostali, vtedy bola 3% kvota do parlamentu. Čiže existujú
môže byť tá téma populárna. Otázka je, že či sa tam tie reprezentanti dostanú nejaký do parlamentu, čo je dôležité asi pre tú tému. A druhá vec, to už Ľudmila spomenula. Ja teda nerobil som si žiaden prieskum, ale keď by mladých ľudí okolo seba zaujímajú ich skôr tak trička a telefóny, ale nezaujíma ich to, že v tom Bangladeši ich rovesníci to tam šijú v príšerných podmienkach, ani to, že ich rovesníci v Afrike ťažia tie prvky, ktoré sú potrebné na výrobu telefónu. Čiže skôr je to také zdanie, že mladí... Ako hovorí sa o tom, že mladí postmaterialistický svet, že skôr budú preferovať, než teda už my, stredná generácia alebo staršia, ale nezdá sa mi, že je to také horúce. V tomto komentátorskom podcaste väčšinou teda kritizujeme, rozprávame sa o tom, čo je zlé, ale Ľudmila, vedela by si povedať, čo dobre sa tento týždeň vďaka verejným činiteľom podarilo urobiť? A teda keď nie vďaka verejným činiteľom, tak vďaka ľuďom? Tak mne sa všeobecne pozitívne vnímam komunikáciu ministerstva zdravotníctva na sociálnych sieťach. To je niečo, čo dnes sa môže zdať, že je akože nepodstatná vec, ale sociálne siete formujú spoločnosť a oni naozaj čelia hejtu veľmi elegantným spôsobom. A druhá potešujúca správa je pre mňa, že 73% učiteľov je zaočkovaných a to nám dvíha mienku o učiteľoch po tom prieskume, ktorý bol asi pred rokom zverejnený, kde bolo, že vlastne veria hoaxom, ale v tomto prípade sa to trošku teda výrazne polepšilo. Tomáš, a ty? Si objavil niečo pozitívne? Máme ďalší pozitívny rozsudok. Ja myslím, že aspoň v tejto veci sa za tejto garnitúry veci pohybujú dopredu. Čo hovoríme o rozsudku s Gašparovičom a Vičanom, špecializovaného trestného súdu, ktorí boli odsúdení za korupciu na 11 a 10 rokov. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Pandémia sa blíži k vrcholu, tak buďte obidvaja zdraví. To bola reportérka denníka N. Ľudmila Kolesárová. Ďakujem, dovidenia. A komentátor denníka N. Tomáš Galis. Ďakujem, dovidenia. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.